Vy ste normálni? Aké vnúčatá? Ja viem, o čo ide. Vy hádžete zodpovednosť za vaše pokazené manželstvo na mňa. Nie, my nič nehádžeme. My sa ti len snažíme vysvetliť, kde je zakopaný pes. No tak tam zakopaný určite nie je. Ja za vaše problémy nemôžem. Ale Bohuško, vnúčatka by nám veľmi pomohli. No. Takto sa motáme v takom začarovanom kruhu. No a ináč by sme sa sústredili na ne. No, výborné. Takto riešia problémy dvaja dospelí ľudia? Ale tak ešte aj Boh povedal. Ploďte sa a množte sa. Áno, nie? A čo ho nepočúvaš? Okrem toho aj v Biblii sa to píše. Ale mami, to Boh nemyslel na kňazov. Byť kňazom je moje povolanie a poslanie. No ale si nejaký trošku veľmi konzervatívny, nie? Mama. A čo ty si chcela, aby sme boli úprimní? Božino, pozri. Keď si sa na to dal, tak my sme si mysleli, že táto časom prejde. Tak ako to tvoje hopsanie, ne ten tanec. Áno, tak to bolo lepšie než toto. Presne tak. To je úžasné. Tak vy absolútne nepočúvate, čo hovorím. Ale počúvame. Počúvame. Ano. Ale vieš, keby som bol tušil, že dopadneš, ako si dopadol, no tak by som si bol spravil ešte jedného dediča. Čo? O čom to hovoríš? Pozri, keby ste boli dvaja. V druhej generácii budete traja alebo štyria, hej? A v tretej už budete všetci chudobní. Hm? Výborne. Zase ide iba o peniaze. Bohuško, počkaj. Bohuž, a kedy nejde? Počkaj, Ty ma prestaň omacávať.